Vítam vás pri vysielaní spravodajstva RTV Prievidza, v ktorom si môžete pozrieť aktuálne informácie z nášho regiónu. Ďalšia stopka pyrotechnike. Triedy pre škôlkárov pripravené. Bytovka na Ciglianskej na predaj. Staré obrubníky, stará zeleň. Na mestských pozemkoch cirkusy nebudú. Doba používania pyrotechnických výrobkov na území Prievidze sa zúžila. Poslanci prijali nové všeobecne záväzné nariadenie, ktoré presne vymedzuje čas používania pyrotechnických výrobkov a ich kategórie. Podľa novoprijatého všeobecne záväzného nariadenia je v Prievidzi zakázané používať pyrotechnické výrobky kategórie F2, F3, P1 a T1 v čase od 1. januára od 2. hodiny do 31. decembra do 18. hodiny. To znamená, že používať sa môžu iba na Silvestra od 18. hodiny do Nového roku do 2. hodiny. Ten priestor na použitie pyrotechnických výrobkov sa zúžil oproti pôvodnému, kedy bolo schválené od 10. hodiny do 3. hodiny ráno. Výnimkou sú územia, kde platí absolútny zákaz používania pyrotechnických výrobkov. Ide o námestie Slobody, Pribinovo námestie, územie pred budovou piaristického kostola Najsvetejšej Trojice a na nebovzatia Panny Márie, pred budovou rímskokatolického kostola svätého Bartolomeja, mestský cintorín, ulicu Jana Okala, územie v okolí do 50 metrov od budovy zariadenia pre seniorov na ulici Rázusa 17, autobusovú a železničnú stanicu na ulici Terezie Vánsovej. Boli vymedzené hlavne s ohľadom na možný najväčší výskyt obyvateľstva v týchto priestoroch. Zmenu VZN navrhol poslanec Branislav Gigac. Vychádzal predovšetkým z podnetov od obyvateľov mesta. Myslím si, že Prievidza sa môže stať takým modernejším a tolerantnejším mestom k svojim obyvateľom, k psíčkarom, k seniorom, k mladým rodinám, kde sú malé deti a v mnohých dnes moderných slovenských, ale aj európskych mestách je pyrotechnika zakázaná, náhrada sa rôznou laserovou show. Je to aj dobre k zvieratám, k životnému prostrediu a zároveň je to aj taký moderný, progresívnejší spôsob oslav Nového roka. Podľa Gigaca by sa mala urobiť osveta medzi ľuďmi a začať diskutovať o úplnom zákaze používania pyrotechnických výrobkov na území mesta. Takýto návrh predniesol aj poslanec Richard Takáč. Poslankyňa Kvetoslava Ďurčová je tiež proti používaniu pyrotechniky, túto zmenu však považuje za dobrú. Toto je dobrý krok k tomu, ako trošku obmedziť používanie pyrotechniky, ale zaznel tam aj návrh, že zrušiť úplne používanie pyrotechniky. Myslím si, že pokiaľ sa bude predávať pyrotechnika legálne v obchodoch, tak toto nedosiahneme a je to vlastne len v ľuďoch, ako sa k tomuto problému postavia. Prijaté VZN sa týka používania pyrotechnických výrobkov bežných kategórií obyvateľmi. Nevzťahuje sa však na tzv. Ohňostrojové práce, ktoré môžu robiť iba odborne spôsobilé osoby. Tieto my ako mesto nemôžeme zakázať, tie sú prísne limitované zákonom, kedy Banský úrad dáva povolenia používanie týchto pyrotechnických výrobkov, k čomu sa samozrejme vyjadruje aj mesto Prievidza. V praxi to znamená, že pokiaľ si obyvateľ objedná ohňostroj u odborníka a má na to príslušné povolenia, môže to byť počas celého roka. Projekt hrubej zaškolenosti, ktorý schválili v Handlovskej samospráve minulý rok, je takmer ukončený. Už v nasledujúcom školskom roku by mala mať materská škola o 20 detí viac. Na realizáciu projektu zvýšenia kapacity materských škôl získala Handlová približne 240 000 eur. Minulý rok došlo k podpísaniu zmluvy o nenávratnom finančnom príspevku, kde sme následne museli absolvovať všetky verejné obstarávania, ktoré sa samozrejme ťahali a ťahali, ale dokázali sme vlastne začať realizáciu aktivít v septembri, respektíve v októbri niektorých aktivít tou stavebnou časťou, plus potom ešte bolo mobiliárové vybavenie, to znamená nabytok a počítače a zároveň sa robili aj detské ihriska. Projekt bol rozdelený na 5 hlavných aktivít, ktoré sú samostatnými celkami. Ako prvé sa podarilo zrekonštruovať triedu na poschodí materskej školy na ulici Dimitrovova, zatepliť budovu, vymeniť okná a dvere. Novinkou je aj bezbariérový prístup k zadnému vchodu do škôlky. Ďalšou aktivitou bola rekonštrukcia priestorov na základnej škole Moroňanská cesta, vlastne vytvorenie nového elokovaného pracoviska o kapacite 20 detí. To je vlastne aj cieľom toho projektu zvýšiť kapacitu materskej školy o 20 detí. Ďalšou aktivitou boli detské ihriska pri aj Dimitrovej škôlke, aj v areáli základnej školy Moroňanská cesta.
No a potom boli tie spomínané nábytky a počítače. Všetky aktivity ukončili vo februári tohto roka. Zostala už len administratívna časť. Paralelne riešime zaradenie toho nového elokovaného pracoviska do siete. A tiež potom budeme musieť ešte riešiť samostatne tú prevádzku samotnú, kde sa budú zase ďalšie povolenia a potvrdenia získavať. Takže je to nastavené tak, že v septembri by sme chceli otvoriť to elokované pracovisko. Triedy pre škôlkarov v budove základnej školy na Morovnianskej ceste voňajú novotou. Deti budú mať okrem veľkých priestorov na hranie a obednejší spánok aj vlastnú telocvičňu. Mesto Prievidza ponúka na predaj jednu z bytoviek na Ciglianskej ceste. Poslanci zámer schválili na rokovaní zastupiteľstva. Predaj bytovky bude formou obchodnej verejnej súťaže. Na Ciglianskej ceste sú dve bytovky, v ktorých bývajú prevažne sociálne odkazaní obyvatelia mesta. Spolu je tu 224 bytov, nie všetky sú ale obsadené. V tejto lokalite eviduje správa majetku mesta dlhodobo pomerne veľa voľných bytov. Rádovo sa nám to pohybe od 70 až do 80 bytov. V závislosti teda od toho pohybu nájomníkov, keď prídu, tak ich ubytujeme, zase naopak s niektorými ukončíme. Čiže ale teda toto číslo je dlhodobo konštantné. Po dôkladnom vyhodnotení všetkých opatrení, ktoré tu správca v posledných rokoch urobil a ktoré nepriniesli žiadny pozitívny výsledok, sa mesto rozhodlo jeden bytový dom predať ako celok. Nájomníkom, ktorí v ňom bývajú, by správca ponúkol bývanie v susednom bloku. Kde by sme teda vedeli tieto ich požiadavky uspokojiť, pokiaľ samozrejme by boli ochotní, alebo by teda súhlasili s takýmto premiestnením. Čiže výsledok by bol taký, že ten bytový dom, takzvané teda popisné číslo 8 ABCD by bol plný a tento druhý, to by bolo samozrejme potom na nejaké iniciatíve alebo zámere toho nového vlastníka, ak by teda k tomu došlo. Bytovku, ktorá má 54 bytov, mesto predáva za cenu 932 000 eur. Účel využitia musí byť v súlade s územným plánom mesta a víťaz súťaže sa zaviaže vstúpiť do práv a povinností prenajímateľa vo vzťahu k nájomcom bytov. Hoci väčšina poslancov tento zámer odsúhlasila, niektorí boli proti alebo sa zdržali hlasovania. Poslanec Michal Dobiaš si nemyslí, že v tejto chvíli je dobre bytovku predávať. Obáva sa, že za stanovenú cenu sa nepredá, v ďalších kolách verejnej súťaže môže mesto cenu znížiť a v konečnom dôsledku predať pod cenu. Poslankyňa Veronika Drábiková vidí skôr cestu v stanovení takých podmienok pre nájomníkov, aby tu bývali iba tí, ktorí sú schopní platiť nájom. Preferuje zásadu trikrát a dosť. Poslankyňa Katarína Vráblová v tomto naopak riešenie nevidí. My, ktorí v tejto sociálnej oblasti už roky robíme, vieme, že toto naozaj nefunguje. Môžeme mať nariadení, neviem koľko, tým pádom by sme mali naozaj asi plné ulice bezdomovcov, už momentálne máme samozrejme plný útulok a čo si myslím, že je nemenej dôležité, sú tam rodiny s deťmi. Pokiaľ my týchto ľudí budeme deložovať na ulicu, počase týmto rodinám deti odoberú do detských domovov, rodičia budú na ulici, no a toto naozaj asi nechceme. Takže si myslím, že skôr je to múdrejšie naozaj poskytnúť na predaj a týchto ľudí riešiť trochu inak. Bytové domy na Ciglianskej ulici postavilo mesto z úverových zdrojov. Úver na bytovku, ktorú ponúka na predaj, má byť splatený v tomto roku. Zeleň na ulici 29. augusta v Handlovej je stredobodom pozornosti viacerých obyvateľov mesta. Na miesto kvetinových záhonov trčí zo zeme roztrhaná geotextília. Zeleň na ulici 29. augusta v Handlovej popri štátnej ceste patrí k centrálnej mestskej zóne. Na jej údržbu má mesto zmluvu s nováckou spoločnosťou Slow Garden. Tieto záhony však vyzerajú, ako keby nemali pána. Dôvodom, prečo sa samospráva nepustí do úpravy zelene v tejto časti mesta, sú poškodené obrubníky. Tie patria pod Slovenskú správu ciest. Mesto Handlová každoročne vyvoláva komunikáciu so Slovenskou správou ciest, v ktorej správe táto komunikácia je s tým, že jednoznačne poukazuje na to, že pokiaľ jednoducho táto komunikácia vykazuje také poruchy, ktoré je potrebné odstrániť. V minulom roku sa už podarilo niektoré odstrániť tieto poruchy. Okruhový objazd sa urobil, niektoré tie veľké výtlky boli porobené, ale čo sa týka obrubníkov, v podstate takejto požiadavke mesto Handlová vyhovené nebolo. Preto mesto Handlová opakovane vyzýva Slovenskú správu ciest, aby boli tieto obrubníky opravené, nakoľko pokiaľ nebudú, nie je možné, aby sme my tam opäť nasadili túto zeleň, ktorá by nám zase bola vyplavená, respektíve bola poškodená posypovou solou.
Posledný list adresovaný Slovenskej správe ciest so žiadosťou o opravu a údržbu cesty 1/9 odoslalo mesto koncom mája minulého roka. Do dnešného dňa neprišla žiadna odpoveď. Tak sme skúsili šťastie my. Na otázky nám do uzávierky aktuálneho spravodajstva neodpovedali. Spoločnosť Slow Garden, s ktorou má mesto zmluvu do októbra tohto roka, upravuje zatiaľ zelen na námestí Baníkov. Veríme, že handlučania si všimli, že opäť kvetinové záhony na námestí sú už pekne upratané, travička je pokosená, takže budú sa opätovne sadiť aj nové kvietky. Ostatnú verejnú zeleň v meste má na starosti spoločnosť HTR Handlová. Tam ideme zase v režime ako v predchádzajúcich rokoch, to znamená, že naša spoločnosť HTR Handlová už začala kosiť prostredníctvom mechanizmov. Začalo sa na ulici Okružnej a Morovňanská cesta. Bude sa postupovať opäť ďalej v smere na juh, teda predpokladáme, že by mali byť dve takéto etapy kosenia. Uvidíme, aké budú klimatické podmienky. Pri kosení pomáhajú aj aktivační pracovníci a HATR si najíma aj externých kosov. Harmonogram kosenia zverejňuje mesto na svojom webovom sídle. O tom, v ktorej lokalite sa bude kosiť v najbližších dňoch, informuje aj HATR prostredníctvom oznamov v danej časti. Zároveň žiada obyvateľov mesta, aby na týchto miestach dočasne neparkovali svoje autá. Jednak kvôli tomu, aby bolo kosenie efektívne a aj kvôli bezpečnosti a čistote vozidla. Prievidza je ďalším slovenským mestom, kde na mestských pozemkoch nebudú môcť byť cirkusy. Upravujú to zmeny všeobecne záväzného nariadenia o miestnych daniach a internej smernice zásady hospodárenia s majetkom mesta. Prievidzka samospráva reflektuje súčasný celosvetový trend obmedzovania možného týrania zvierat v cirkusoch a vyjadruje svoj postoj k ochrane zvierat, ktoré sú súčasťou cirkusových vystúpení. Preto upravila ustanovenie VZN o miestnych daniach, podľa ktorého si cirkusy nebudú môcť prenajať na svoje vystúpenia verejné priestranstvo a v súvislosti s tým upravila aj zásady hospodárenia s majetkom mesta. Aby sa tu zamedzilo predvádzanie cirkusových vystúpení, alebo respektíve plateniemu prezentovaniu zvierat, ako boli v nedávnej dobe napríklad žraloky umiestnené na tom kamióne. Týka sa to ale len verejných priestranstiev a pozemkov mesta. Pokiaľ niekto toto spraví na súkromnom pozemku, obmedziť toto nemôžeme. Toto sa dá limitovať jedine zákonom. Čiže mesto môže prijať iba to, čo mu zákon povoluje. V prípade Prievidze je však pravdou, že cirkusy, ktoré tu občas vystupujú, si prenajímajú práve súkromné plochy. Môže sa tu vyskytnúť za určitých okolností, že tu bude aj bude cirkusové vystúpenie, ale určite to nebude zo zvolení mesta. Zavedenie takýchto opatrení našlo podporu v mestskom zastupiteľstve. Je to určite morálne gesto zo strany mesta pre ľudí a k zvieratám ako takým k tejto politike. Ja si osobne myslím, že však je to veľmi dôležitý krok a aj tí cirkusanti, majitelia cirkusov, prevádzkovatelia budú chápať, že v Prievidzi, ako sa k tejto problematike staviame a myslím si, že to už bude pre nich aj o niečo náročnejšie. Jedna vec je zakázať cirkus na mestských pozemkoch, pretože môžu byť umiestnené na súkromných pozemkoch. Teraz, či to obyvateľ rozlíši, že čo je mestské, čo je súkromné, či nebudú považovať za nejaký krok späť, že teda, alebo teda za negáciu toho, čo sme povedali, že zakážeme cirkusy a budú v meste. Takže pokiaľ ten cirkus v meste so zvieratkami bude, tak určite to nebude na mestskom pozemku. Cirkusy so zvieratami však zrejme v Prievidzi ani v iných slovenských obciach a mestách neuvidíme od 1. septembra, kedy začne platiť novela zákona o veterinárnej starostlivosti. Ministerstvo pôdohospodárstva pripravilo vyhlášku, ktorá je v medzirezortnom pripomienkovaní. Podľa nej bude zakázané využívať na verejné vystúpenia mačkovité šelmy, slony, delfíny, žirafy, primáty, medvede aj ďalšie zvieratá. Rovnako bude zakázané ich s týmto cieľom cvičiť. Slovensko je ale krajinou, ktorá cirkusy ako také nemá. Tie, ktoré tu vystupujú, sú z iných krajín. Majiteľka Českého cirkusu Metropol sa pre tlačovú agentúru Slovenskej republiky vyjadrila, že nerozumie tomu, prečo to naša krajina vôbec rieši. Naše zvířata pomoc nepotřebují, my sa o ne staráme, my o ne pečujeme, my s nimi žijeme i spíme. Mm-hmm. Takže ty nepotřebujú žádnou pomoc a my od nikoho nežádáme ani peníze, ani dotace, ani nejaké podpory. Ľúbim Handlovú, vtáci v klietkach, opuchy nôh príznakom, naladené zvonkohry, aj zebry majú kamarátky, kahančeky už 20. krát. 1,6 kilometra, teda 1 míľu, prešlo v sobotu 11. mája 360 Handlovčanov. A neprešli ju len tak náhodou.
Míľa pre mamu je celoslovenská kampaň, ktorú Únia materských centier organizuje už od roku 2004. A ja osobne, teda s mojou rodinou a so všetkými organizátormi 6. rok robíme Míľu pre mamu v našom meste. Tentokrát bol program Míle naozaj bohatý. Keďže tu máme psíkov, tak psíkovia pôjdu hneď po Míli pre mamu, aby nám neboli nervózni. Nasleduje dopravné ihrisko a Penova show! Veronika Lajtmanová je vyštudovaná kinologička. Klub výchovy psov Kety založila, aby pomohla obyčajným psíčkarom. Tá výchova je to, čo potrebujú. Aby ma neťahal na voditku, aby sa nebil s inými psíkmi, aby nejedol po zemi všetko možné, nemožné, aby vedel vychádzať s deťmi a celkovo takéto obyčajné fungovanie, takéto sídliskové. V strede vás poprosím za pohodu jahni. Hoď sú psíky pri sebe. Podľa Veroniky môže byť vychovaný každý psík. Začať však treba od šteniatka. Aj mestské policajtky sú mami. Lucia Chudá má syna a dcéru. Bezpečnosť nie len jej, ale všetkých detí je pre ňu mimoriadne dôležitá. Mestská polícia dneska vymyslela pre mamičky s deťmi dopravné ihrisko, kde sme pozvali automotoklub, ktorý nám poskytol dopravné ihrisko. Je to zamerané na bezpečnosť našich detí, správne používanie reflexných prvkov, ako zároveň aj prilieb a chráničov. Bezpečnosť je pre nás prvoradá a práve preto každá mama je šťastná vtedy, keď je jej dieťa bezpečí a nie je zranené. Podporiť Sviatok Matiek prišli aj dobrovoľní hasiči z mestskej časti Morovno. Pre deti pripravili najväčšiu atrakciu Penovú show. Keby všetci ľudia na svete vedeli otvorene rozprávať o tom, čo cítia a čo ich trápi, prišli by sme oveľa. Muzikanti by neskladali piesne, sochári a maliari by netvorili umelecké diela a spisovatelia nepísali svoje spovede v poézii a v próze. Annu Kittel-Girtlerovú poznáme nielen ako učiteľku výtvarného odboru Základnej umeleckej školy v Handlovej, ale aj ako spisovateľku. Nedávno pokrstila svoju 9. knihu básní Vtáci v klietkach. Pre mňa boli klietky vždy veľmi dekoratívne a brala som ich ako dekoráciu do miestnosti, ale potom som si vlastne uvedomila, keď mi priateľ otvoril oči tým, že povedal, že to u mňa vyzerá ako vo väzení, že vlastne naozaj som svoje problémy a starosti schovávala za dekoračné klietky a mala som pocit, ako by som ich tam zatvárala. Že keď sa mi niečo stalo, chcela som si kúpiť klietku, nazdobiť si ju a vlastne zistila som, že sú tam zavreté všetky moje obmedzenia, všetky moje nešťastia a zistila som, že keď som tie klietky dala preč, že mi je lepšie. Knižku pokrstila primátorka mesta Silvia Grúberová Pierkami z vtákov. Krst knihy bol spojený s vernisážou Aničkyných obrazov a sôch z obdobia posledných 5 rokov a tiež ilustrácií, ktoré nájdete v jej knihách. Neboli tu však iba jej diela. Pozorný pozorovateľ si určite všimol, že všetky nemajú jej rukopis. Niektoré boli z dielne jej manžela Vladimíra Kytela. Z mojej tvorby sú tu obrazy a sochy, všetky v opačnej strane miestnosti, ktoré som tvoril počas mojej krátkeho obdobia, keď som navštevoval Zušku, vtedy som chodil do triedy k Aničke, tam sme sa zoznámili. Úplne pri dverách je obraz, ktorý som namaľovala ako prvý. Keď som ju prvýkrát mi stala ako model. No a potom som tam realizoval ešte niektoré myšlienky z vysokej školy. A sochy
tak tie sú tiež väčšinou ešte z vysokej školy a zo strednej školy v poslednom období nemáme toľko čas tvoriť, venujeme sa deťom. Dá sa povedať, že títo dvaja sa našli. Spojila ich náhoda. On prišiel do mojej triedy ako dospelý žiak. V podstate prišiel tam kresliť, prišiel tam robiť sochy, ale vlastne vysvetlo, že on už je hotový umelec, že vlastne skončil Akadémiu Banskej Bystrici a že on tam vlastne tiež chodí riešiť svoje klietky. V deň krstu knihy mal Vládko Kytel 30 rokov. Manželka mu okrem obrazu z machu zložila aj pieseň. Láska medzi nimi je priam hmatateľná. Okrem spoločnej dcérky Gretky vychovávajú aj Aničkinu dcéru z prvého manželstva Elu. Po mamine podedila umelecké vlohy. Rada kreslím a rada robím sochy. Veľmi rada, veľmi ma to baví. Už som aj také urobila pre mamičku, také srdiečko. Na krst knihy a vernisáž prijali pozvanie aj Aničkiny priatelia zo speváckeho súboru Artano. Zaspievali aj pieseň, ktorá sa k názvu knihy dokonale hodí, Pierko. Výstavu obrazov a sôch Kytelovcov si môžete pozrieť do 23. mája 2019 v čitárni Domu kultúry v Handlovej. Zvýšiť povedomie o srdcovom zlyhávaní, rozpoznaní prvých príznakoch a dôležitosti včasnej diagnostiky bolo cieľom osvetovej kampane Červené ponožky v liečebných kúpeľoch. Poradenstvo poskytovali študenti medicíny a zástupcovia pacientskej organizácie Hlas nášho srdca. V bojnických kúpeľoch boli 9. mája. Opuchy členkov na nohách, dýchavičnosť už pri miernej námahe, celková slabosť a únava, problémy s dýchaním pri spánku. Toto sú príznaky srdcového zlyhávania. Je to vážne chronické ochorenie, pri ktorom ide o poruchu srdcovej činnosti. Neliečené sa vždy končí fatálne. Na Slovensku trpí na príznaky chronického srdcového zlyhávania viac ako 100 000 pacientov. Z toho takmer 2300 ročne umiera na srdcové zlyhávanie. Čiže štatisticky takmer každý piaty človek na 50 rokov Slovák trpí príznakmi alebo aj priamo chronickým srdcovým zlyhávaním. Červené ponožky sú symbolom, ktorý má upozorniť a odkázať na farbu srdca a opuchnuté členky, ktoré signalizujú problém. Kampaň je preventívnou akciou a má pomôcť pri včasnej diagnostike zlyhávania srdca. Choroba nebolí, jej príznaky ľudia pripisujú starnutiu alebo si ich spájajú s inými chorobami. Častokrát je diagnostikovaná až pri prvej hospitalizácii. Kardiológovia vedú štatistiky, že pacient, ktorému bolo diagnostikované srdcové zlyhávanie až pri prvej hospitalizácii, má šancu na dožitie alebo na prežitie 5 rokov. Kampaň bola zameraná na pacientov nad 50 rokov v 10 slovenských liečebných kúpeľoch, ale prísť mohol každý. Tak som si povedala, že idem to skúsiť, že aký mám zdravotný stav, lebo trošku som aj priberala, že čo môžem so sebou robiť, aby som aj ja sa vyhla tým zdravotným problémom. Asi v 40% vyšetrených počas kampane sa objavili niektoré faktory zlyhávania srdca. U 30% z nich to potvrdilo aj vyšetrenie krvi. Dva prípady boli vážne. Pani hovorila, že má určite astmu, pani astmu nemala. Povedali sme teda, keďže tam nebol žiaden lekár, že by mala navštíviť čo najskôr svojho kardiologa. A v kúpeľoch štose pani lekár, pani Vrchná, alebo sa zobrá veľmi vážne a poslali pacienta, ktorého hneď prijali v Košiciach v nemocnici a nechali si ho, pretože v podstate sme odhalili niečo, čo mohlo byť neskôršej dobe aj fatálne. Chronické srdcové zlyhávanie nie je súčasťou preventívnych prehliadok. Môže ho však indikovať všeobecný lekár priamo vyšetrením na natriuretický peptid alebo priamo kardiolog, takisto rozborom krvi a echokardiografom. V podstate jedná sa o to, aby pacient, ktorý má tieto príznaky, aby si vôbec išiel k tomu všeobecnému lekárovi. Záujem participovať na včasnej diagnostike má aj Ministerstvo zdravotníctva.
zdravotníctva. Čo sa týka prevencie týchto ochorení, tak myslím, že budeme na tom pracovať a určite budeme v tomto postupovať tak, aby boli viacej edukovaní. Tí oborní lekári, ktorí budú, alebo všeobecní praktickí lekári, ktorí budú asi edukovať svojich pacientov v zdravom spôsobe života. V sobotu 11. a v nedeľu 12. mája bola na Hurbanovom námestí v Bojniciach atmosféra, aká tomuto mestečku naozaj pristane. Turistická sezóna v Bojniciach je otvorená. Okrem mnohých kultúrnych podujatí k nej patria aj jarmoky. Ten tohtoročný bol už 24. a bol opäť spojený s Dňami majstrov. Rád si pozriem remeselníkov, rád si pozriem dobrú hudbu, čo vystupujú, napríklad teraz idú vystupovať gajdoši, tak rád si to pozriem, vypočujem. Manželia Dupekovci sa o pokračovanie gajdoštej tradície báť nemusia. Malá Hanka má už huky v krvi. Okrem hudby a dobrého jedla bolo na jarmoku aj mnoho stánkov, ktoré pohladili najmä dušu. Takéto krásne veci z dreva vyrába jemná žena. A ako sa k tomu dostala? Vôňa dreva. Prvá láska. Neviem, ťažko povedať. Nápad vraj prichádza s každým konkrétnym kúskom dreva. Ako to prichádza, ako to človek cíti práve v tejto chvíli. Staré dosky sú moje milované. Také úplne tie, také staré, časom prežraté. Čiže tie už majú svoj príbeh. Áno, presne tak, tam už je to vidieť. Vedeli ste, že zvonkohra sa dá naladiť? Toto je numerologické ladenie, nie je toto temperované, takže odlišná. Nie sú tu napísané tóny, ale iba presné frekvencie. Presnosť ladenia je menej ako milimeter. To sú desatiny milimetra, dobrú slovanie, aby ste sa presne podľa tej ladičky dostali do toho tónu. Rozdiely medzi tónmi sú viac ako centimetrové, ale tá presnosť už je menej ako milimeter. CEG. Je to cedurová stupnica celá. Ako ste sa k tomu dostali? Stretol som úžasného človeka asi pred viac ako 12 rokmi v Nemecku, ktorý robil muzikoterapiu na takej vyššej úrovni a hlavne pracoval s mosadznými rúrmi, s veľkými zvonkohrami, na ktoré sa muselo priamo udierať, ktoré mali 3-4 metre veľké, takže u neho som chvíľu pracoval v dielni, on ma do toho zasvietil. Videl som, že taká možno, že diera na trhu bola, že sú tu zvonkohry, áno, ale nehrali pekne. Tak som sa rozhodol, že do toho idem. Ak si budete na budúce plánovať pekný víkendový výlet, vyberte si Bojnice. Máme pre vás aj špeciálne pozvanie. A srdečne by som chcel celú Hornú Nitru, aj celé Slovensko pozvať, aby prišli do Bojníc. Budú srdečne vítaní. Nielen ľudia si upevňujú sociálne väzby, robia to aj zvieratá. Skupina vedcov prišla na to, že zebry sa preznačkovávajú trusom a močom, čím si pravdepodobne označujú svojich kamarátov. Výskum na mláďatách zebier robí vedecký tím v 5 českých zoologických záhradách. Sledujú u nich preznačkovávanie sa, čo je častým javom u koňovitých zvierat. No zvíře po té, co vyměšuje, vykálí se, vymočí, tak následně ta značka je překryta jiným zvířetem. No a to je jev, který je velmi rozšířený, nicméně ve vědeckých kruzích o tom existuje jenom velice málo studií. Dodnes sa nikomu z vedcov nepodarilo presne určiť, prečo to robia. Českí vedci prišli s hypotézou, že ide o upevňovanie sociálnych väzieb. Výskum je jedinečný aj tým, že predtým takéto chovanie u mláďat cicavcov nikto neštudoval. Neznáme dosud presne ten mechanizmus proč, nicméně je to něco jako sdílení v podstatě toho veřejného prostoru těmi zvířaty a na co se často zapomíná je, že zatímco my lidé se orientujeme především zrakem, poznáváme kamarády zrakem, všechno rozlišujeme zrakem, tak vlastně drtivá většina savců se orientuje především čichem. To znamená, pro ně ten čich má úplně jiný význam třeba než pro nás. Preznačkovávání sa je spojené s kamarádstvom alebo s príbuzenským vzťahom. Jsme zjistili, že často se třeba přeznačkovává i mládě svoji matku. Naopak už to tak silně neplatí, protože matka má samozřejmě více kamarádů, matka přeznačkovává další jedince ve stáří.
záhrade. Preznačkovávanie sa pozorujú u zebier a iných koňovitých zvierat aj v Národnej zoologickej záhrade Bojnice. Výskum v tomto smere však nerobia. Tento jav, ktorý je opisovaný, my poznáme, že vlastne jedno zviera sa buď vymočí alebo niekde vlastne vypustí trus a príde iné zviera a vlastne vyprázdni sa na tom istom mieste, ale u nás sme si to vlastne takto nespojili, že či to robia, keď poviem tak, ľudskí kamarátky, alebo či je to náhodné. Značenie si svojho územia je charakteristickým znakom aj u iných druhov zvierat. Takéto spôsoby správania sa sú u jednotlivých skupín špecifické. Buď to bývajú pachové značky, používajú sa na to špeciálne žlázy, napríklad u jeleňovitých, ktoré majú pod očami, alebo teda to býva takéto značenie trusom alebo močom, takže je to veľmi individuálne pre tie jednotlivé druhy a samozrejme aj zvieratá v našej zoo si značia to svoje územie. Vo štvrtok popoludní sa Handlovský dom kultúry zaplnil džavotom malých predškolákov. Poobliekaní v krojoch spievali a tancovali na veľkom pódiu pre svojich rodičov a blízkych. Na jubilejnom 20. ročníku Handlovských kahančekov privítali účinkujúcich a divákov deduško Večerníček a detektív Oriešok. Celý čas niekoho hľadali a nakoniec našli. A toto, pozor priatelia, toto budú tie zárodky tej tvorivosti, po ktorej ja celý čas pátram. No už asi to na ňo leze z nej. Máš také lupy, ako mám ja, veľké, krásne. Prípravu tohto ročníka mala na starosti materská škola na ulici SNP v Handlovej. Dneska sme sa tu stretli z jedného ľahkého dôvodu. Organizuje sa už tradičné podujatie Handlovské kahančeky, v ktorom sa stretnú všetky škôlky, materské školy z Handlovskej doliny a prezentujú vo svojich vystúpeniach ľudové piesne a zvyky, tradície. A určite by bolo krásne, keby sa táto tradícia zachovala čo najdlhšie. Cvičili. Aké pesničky, povieš mi? Z východnej dievčatá. A aj pri tom tancujete? Áno. A povedz mi, teba to bavilo? A čo ťa najviac bavilo na tom nacvičovaní? Bavilo ma všetko. Dobre, a ľudové pesničky máš rada? Áno. Akú pesničku si zapamätal? Od Valašky, od zeme. A pri tej pesničke budeš aj tancovať? Áno. A počúvaj, a je to ťažké, ten tanec? Až tak nie. A dlho ste to nacvičovali, či hneď si to vedel? No, dlho trochu, tak dlho. A ty máš čo na sebe oblečené? Taký kroj. Od Valašky. Od Valašky, od zeme, koní kozy zaženie, a ja by ich bol zahnal, ale som sa odkrapal. V programe vystúpili deti z 9 škôlok Handlovskej doliny. Všetkým v hľadisku ukázali, že aj keď sú ešte maličkí, vedia navodiť pravú folklórnu atmosféru. To je zo spravodajstva všetko. Vo vysielaní pokračujeme reportážou. Dovidenia.